No asi dôležité biele vrany v mojom živote sú moji rodičia, lebo ma naučili nejakým základným morálnym princípom, ktoré zdá sa, že sú vo mne strašne hlboko. A je to také veľmi nenápadné a na prvý pohľad jednoduché, ale dôležité. Potom moje najmilovanejšie manželka Janka, lebo vďaka nášmu vzťahu a nášmu životu, a dúfam, že to je obojstranné, tak sme pre seba biele vrany a povzbudzujeme sa v tom, aby sme ťažké obdobia života, prekážky preskakovali a zdolávali a nepodliezali.